1, 2, 3 pôžičky uvádzajú pôžičky pre ženy na materskej dovolenke. Ide o úvery, ktoré sú dostupné aj pre mamičky, ktoré nemajú veľký príjem. Požičať sa tieto pôžičky dajú v princípe buď v bankách alebo v nebankových spoločnostiach. V banke je to možné napríklad splátkovým alebo kreditným úverom, a to aj bez ručenia. Kontokorentný úver je najdostupnejšia možnosť a poskytuje sa na základe predošlých obratov na účte. Podobne aj kreditný úver formou kreditnej karty, kedy sa môže čerpať pri platbe touto kartou. Najväčší je spotrebný úver, ktorý patrí medzi klasické splátkové úvery a dá sa splácať aj niekoľko rokov. V nebankovkách sú možnosti podobne široké. Požičať sa dajú menšie aj väčšie úvery a pôžičky. Najdostupnejšie sú online a SMS úvery, ktoré sú bezúčelové a väčšinou krátkodobé, no bez zbytočného dokladovania. Spotrebiteľská požička je už väčšia a niekedy je potrebný aj ručiteľ alebo spoludlžník. Výhody týchto úverov je vysoká dostupnosť, samozrejme možnosť požičať si bez veľkého dokladovania. Naopak, najväčšou nevýhodou v prípade nebankových úverov je pomerne vysoký úrok. A preto nezabudnite, požičiavajte si zodpovedne. Tešíme sa na budúce.